teleskopie. Lebo ti rozbijem. Ja nechcem počuť len tvoj refrén. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že... Dobre, poď. Sa dočkám a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti jem sľúbiť. A dnes večer ja prídem zas ráno, tak odpovedz prosím. Vypni piano. Keď už robíme tu na taký mini koncert vlastne. Záchranka. Taký mini koncert, keď už robíme, tak mohol by si ty ešte zahrať. Ja viem, že ty vieš napríklad také veľmi pekné cigánske, alebo aj jazzové, alebo aj... Čoko. Cigánske, čo? To by sa nám páčilo. Chod si po vodu, nie ze mne. Toto neurob. Preto to držím zatiaľ ešte. Toto neurob. To je cigánska, toto neurob. Cigánska je nerob, ako vôbec. Akože naker, nerob. Nevyrábaj, neprodukuj. Nič nerob. To je taká pesnička, ktorá má takýto preklad. A do tvojich čiernych vlasov zlatý hrebeň tichúčko vložím, hopa. Hej, a do tvojich čiernych vlasov zlatý hrebienoček vložím. A teraz Orijo. Andre tire kale bala, hopa, sopra tu